videa a teraz si zahráme Animal Hospital a budem hrať aj s mojou kamarátkou. Môžeš sa predstaviť. Čaute, ja som Emilia a už som to hrala miliónkrát so sestrou a bratrancom. Ale môžeme ísť hrať. Ja tam... Poď. A dúfam, že nám tu nikto... Nie! My chceme hrať same. Hrať same. Ja neviem, prečo tu sa v tejto hre nedá na... Proste. Počkaj, exit? Poď tu. Poď do stredu. Dobre. Srdná. Dobre. A budeme tu ošetrovať zvieratá, nemôžeme sem. Teda môžeme pustiť anomáliu, môžeme ju vyliečiť, ale uberá nám to sanity a to je na to najotravnejšie. A raz som pustila so jedným mojim bratrancom anomáliu, ktorá bola fakt, že červené oči, úplne strašidelné. Aj ty vyzeráš strašidelne. Dobre. Ja viem, aj ty. To máme hneď dvoch pacientov. Preto k tomu išiel a mal 0 sanity a skapal. Ideme na ty? I'm lucky. Tak, Lucia, hej, že lucky. Ja som tu kúpila ten zvonček. Ja idem ošetrovať a ty choď robiť toto, okej? Ja im toto budem dávať. Áno, a ja idem ošetrovať. Budeme perfektná dvojka. No poď. Že vraj tie anomálie neznášajú tieto fotky. Áno. Však zober si to, nie? Aha, to. Izba 1. Promovaný. No ja sa tu zatiaľ budem nudiť. No. Ja vidím toho tu. Dobre, prepáčte, musela som na chvíľku stopnúť video, ale to je v pohode. No, idem si po ďalšieho pacienta. No, ukáž mi to tu. Prepáčte, že ste museli dlho čakať. Pán Zelený, či jak sa to voláte. Ukáž, jak sa voláš? Tu. Počkaj. Pumpkinwood. Dobre. On má izbu 2. Dobre, idem na izbu 2. Najhoršie je, že v prvý deň nechodia anomálie, to je taká nuda. Fakt? To som si nikdy neuvedomila. Prečo mi to tu pípe? Že je jeden na izbe? No ja sa idem tam pozrieť, bo to je trošku... To on je tak rýchlo, hej? Ty si tu a už nemáme. Čo mi to pípe? Však je tam doktor. Doktorka. No kto to je? Nie, nikto neprišiel. Takže to ty robíš tie zvuky. Áno. No tak, poďte tu. Prečo nikto nejde? Nikto nejde. Už ide doktor. Dostávame výplatu. Poď sem. Keď ošetriš ho. Mne ubieha strašne rýchlo tá sanity. To ubieha dosť rýchlo. Hej. Furt vidím lebo taký pracovný stres. Hej. Dobre. Neviem po anglicky. Keep working. Aha. No však on nám to teraz ešte len na druhý deň, no na druhú shiftu ukazuje, že ak môžem ako zabrániť. Dá kamery a vysvedčenie. Shift report. Vysvedčenie. Excellent. Ja som to chcela excellent. A ty si, nejsem tady, je najlepší. Nejsem tady. Prišiel takto? Si poho. Hej, a to mi vyzerá
Hej, si rúžový Pozri sa na a kameru. chlapec, to je trošku divné, ne? Pozri Fotka, sa na kameru. ukáž fotku. Na kamery? Počkej. Ja sa nemám čas pozerať na kamery. A toto, ja musím ho obsluhovať. Dobre, Ale však sa najprv pozri na kamery, kúkni, že či je v pohode. no však už a som obsluž pozerala, vtedy. už som pozerala. To je jak toto šavarma Dobre. kiosk. To som tiež dávala na YouTube, sa mi zdá. No. Ja ani som si nestihla pozrieť. Oscar Vatadačo. Má Oscar Vata. izbu 3. Neviem, či to tam Okej. úplne stíhaš, ale tu ide ďalší. Prečo sa na To mňa úplne- tak divne pozeráš, bro? Mm. No dobre, ty vyzeráš v pohode, len tu... Nie, ty nevyzeráš v pohode. On tak ťukal s tou hlavou a napísalo mi To tam, je že je anomália, 3 100% bodky. anomália. To je anomália, ona mi tu dala toto jeho. Už išla preč. Nebože. Au. Dobre, už išla preč. A to ty tu čo tak na mňa? No táta, to je mačka. Tiež tu má také. Sofie Black. To je Sofia čierna. Mňa by zaujímalo, že skade tá hra berie tie mená. Hej, ja mám 6-7 sanity. Ja 68. Ale ja nechápem. Niektorí tu chodia kvôli tomu, niektorí pacienti tu chodia kvôli tomu, že majú vysušené oči. Áno, izba 1. Idem tam. Ide ďalší? No však ten vyzerá tak isto, jak ten, čo teraz prišiel, len má nejaké mačacie pruhy na sebe. Hello, To niekto... Lucia. Ale však Lucia na tabletu už bola. Čo? Že nejaká Lucia na tabletu už bola. A ona zase To je prišla. jedno. Kasli na mená. Už fotka v pohode. Mne teraz stalo, že ma vtiahol pod posteľ, nejaká príšera posteľná ma vtiahla pod posteľ. Oh. No nie, že ako celá, ale ja som mala čukať a mne to strašne veľa sanity bralo. Izba 5. Dobre, ja dokončujem ešte izbu 2. Zase mi pípe, že No, máme tak. 2 pacientov. No dobre, ja viem, že máme 2 pacientov. Idem ti pomôcť. Netreba. Izba 5, on sa už... Však, prečo izba 5 svieti na červenú, keď tu nikto nie je? Či aha, on tu ešte len ide. Jednotka sa lieči a ja idem naspäť, alebo typujem, že nikto neprišiel. What? Možno, Ja som... keď nikto nepríde, tak to je možné, že už je koniec. To by bola strašne rýchla shifta. To iba prvá zvykne byť taká... toto. Krátka. Hej. Nikto... Ty, Ja som už aj operovala v tejto hre. Aj ty. Ja ešte nie. No, ja som raz operovala, ale zabila som ho. No, ja som ho nezabila. Ale najhoršie Ja je, keď som ho robíš zabila. smrtiaci rituál takto, lebo to strašne veľa sanity uberá, keď... ide doktor. Keď zhasujem tie sviečky, čo Čo tam sú. hovorím? Ide Nikto doktor. dlho nechodí. Čo hovorím? Nikto dlho No. nechodí, to znamená, že to bude koniec. A podľa mňa bude každá shifta dlhšia. Aj keď ja čo som predtým hrala, máme nový obchod. Predtým, čo som hrala tú hru, no tak hneď na druhej shifte išla, že ako prvé išla normálne, potom išla anomália a normálne a to bolo všetko. Kto bol najlepší? Ja mám zase excellent. A ty si A ja. bola. Nejsem tady byl najlepší. To úplne všetci majú excellent. Hej. Ale ja som niekedy Good dostala, night. že good. Hej, ale to každý má rovnaké. Za 100 týchto je tu nejaké, že faster, že rýchlejšie dáva tieto.
Dobre, prišiel... O nie, to je to tá myš zajacová, ja neviem. Mám tu púšťať, keď je tu čierny zajac, čo sa furt na mňa pozerá. A To pustí. no lebo minule, keď som pozerala na video, no tak on potom išiel tam do tej miestnosti, kde bol rentgen a iba tam stál. A potom My zmizol. sme to s Oliviou a my sme to so sestrou a s bratrancom ho stále púšťali, nič sa nestalo. Má izbu 1. O nie, tak toto je na 100% anomália. Čo má s očami? Fuj, nie, on mi tu prišiel buchať o sklo, super, no. Išiel si vyčistiť čelo, vypadni stade. Počkaj, ja mu to musím ísť povedať. A teraz to na mňa tu vyskočí, nie? Jak to... Hej. No dobre, vystrašil si ma, super. A teraz môžeš odísť spokojne. Dobre, tu prišiel takto, to vyzerá on v pohode. Ešte sa pozriem na fotku. O môj bože! O môj bože, o môj bože, o môj bože, o môj bože. Vieš, Čo? on vyzeral, on mal oči, čo mu horeli. No a pozeral sa jeho krvilačným pohľadom na mňa. To je blbé. Papa, dovidenia. Ďakujem. Sme raz pustili anomáliu, no a A ste ju ono na... vyliečili, ono- nie. nie? Nie. To bola taká anomália, či to bolo taká veľmi zlá anomália. Aha. No a my sme ju pustili, no a ona začala mať otvorené ústa, z nej začala kvapkať krv, zuby, pozerala sa hore, robila taký divný zvuk. Bratranec ku nej prišiel a jemu sa míňali tie sanity a potom zomrel. Počúvaj, ten Martin, čo by tu teraz prišiel, že on je taký vizitor a má zelenú, nie modrú. To je čo? To je dačo, to bude buď 7, 6 alebo 8, to je v pohode. Ale on má izbu 1. Aha, tak potom neviem, to je asi A nejaká špeciálna to je- pohoda. Dobre, on vyzerá Alebo celkom v neviem. pohode, ten, čo tu teraz ešte prišiel. Papa, Sup, I'm Jack Jackson. To je super meno. Kebyže to Hej. urobím ináč, tak je to Jack. To je Michael Jackson. To je Čo rodina on- Michaela Jackson. Lebo je Jackson. On neišiel na lehátko, ale on sa postavil pred posteľ a čaká. Aha. Ale ktorý? Počkaj. Ten, čo mal zelenú tú debilinku. Aha. Vysí to. Ten Tak také on dá. možno, ja neviem, on možno je v niečom iný, no vizit znamená naštíviť sa mi zdá. No a vizitor, tak potom, že možno, možno, ja viem. Navštevník. Počkej, neprišiel naštíviť Áno, on pacienta? On chcel takoho navštíviť. Hej, dobre. Ale nikto není vypovedná. Čo? Slív. Nikto v tej posteli nebol, tak ja potom neviem. On išiel možno nejakého ducha naštíviť. Dobre, na fotke je v pohode. Nie, neznačím, keby videá posiela počas natáčania. Dobre, to je pacient. Máš tu pacienta v izbe 8. Dobre, idem tam. Keď budeš potrebovať pomôcť, tak ma zavolaj, lebo poslednú dobu celkom dosť tých pacientov chodí. Okej. Mňa tu ešte nič nevystrašilo. Ani ten, čo tu buchal, no tak to ako brat z ňou urobil, že idem urobiť fotku. Teraz mi ide trošku strašidelná. Ale mňa najviac, ja sa najviac bojím, že je proste niekto alebo niečo za mnou a ja sa toho zľaknem, keď sa otočím. Počkaj, to je operácia. Operácia, idem ti... Pane Bože, on umrel. Veď on mi tu omdlel. Mne tu omdlel preto. Emi, Čo pomoc. potrebuješ? Emi, ja ho držím v ruke. Ja mám 44 sekúnd a ináč mi umrie. On umrie. On umrie. Nie to. Nie, čo sa mu deje? Pre pána Jana. Skalpel. Ja tu mám na streche nejaké oči. Emi.
Dobre, nepozeraj sa na to. Aha, dobre, dobre. Robím Takže môžem operáciu akože na ďalej ty. mu pomáhať tomu pacientovi, hej? Kvapka z Áno, ja niečo. robím... Chudák ja pacient, robím on sa na ní operáciu. musí pozerať, lebo on leží. Ja operujem. Aha. A dobre, ja tiež Mám pocit, že dačovi som veľmi liečím ho, lebo on mi omdlel tam, jak som mu dala toto. Nepozerám sa. Dobre, hotovo. Dobre, To není to, čo potrebujem. a v jakej izbe, Dobre, na ideme jakej? prvého oddelenia. Jeden pacient umrel. Áno. Lebo som si ho všimla, až keď má 30 sekúnd. Oh. Ešte furt tam sú tie oči. Oh, On tu je nepozerá sa hlavne na nejaký strop. divný pacient. Dobre, anomália, super. Čau. Na S tú. Bohom. Už nikdy. Tu blikajú svetla. Dobre, tento neflika. vyzerá, aké To je by... v pohode. Čo tu robí tie zvuky? Také te. Počkej, To budú asi alebo- nie, ja som to nechťa bude poslala pacienta preč, lebo som Dobre, ide anomália, super, čau. Papa. Čau. Typujem, že- No. Čau. Chcem, že by ma niečo vystrašilo. Papa. No, dobre, nahnevaj sa. Teraz musím otvoriť, lebo ja som minule zabudla otvoriť, ja som poslala preč normálneho pacienta. Nám sa to stalo viackrát a poslali sme asi 2 alebo 3. Lebo sme to zabudli otvoriť. On mi nič nepovedal, on mi povedal... Dobre, aha. Ale on mi nepovedal, jak sa volá. Jak sa volá, že ti to tam mám napísať, ty truľo? Jak mu to tam mám na ten papier napísať, keď mi nepovedal, jak sa volá? Dobre, on sa volá nijak. On sa volá 3 bodky. On sa volá... Však ten tu už bol. Dobre, taký pumpkin. On sa volá 3 bodky. Ja ho budem volať 3 bodky. Má izbu 6. No poď, chcem, že bude niečo normálnejšie. Vystrašilo, ja neviem. To sú tie asi... Áno, to sú tie farby. Jaké farby? Nič, že on to tam ukazuje farby a ja tie farby musím zopakovať. No a ja myslím, že dneska to stačilo aj pri 3. šifte. Bohužiaľ nás tu nič nevystrašilo. Tak, Emi, môžeš sa rozlučiť. Určite budeš aj v iných videách, keď budeš chcieť. Tak, čaute a nezabudnite, keď sa vám moje video páčilo, tak nezabudnite mi hodiť like a odber. Čus!